Kniha kazateľova, ktorá sa tiež nazýva grécky Eklesiastes a hebrejsky Kohelet. Prvá kapitola Múdry Šalamún ukazuje, že na svete je samá márnosť a nie je na ňom ničoho stáleho ani nového. Slová kazateľa, syna Dávidovho kráľa v Jeruzaleme. Márnosť márností, riekol kazateľ. Márnosť márností a všetko márnosť. Aký úžitok má človek zo všetkej svojej trudnej práce, ktorou sa trudí pod slnkom? Pokolenie ide a pokolenie príde, a zem stojí na veky. A slnko vychádza a slnko zachádza, a chvatom spiecha k svojmu miestu, kde zase vychádza. Ide k poludňu a obracia sa k polnoci. Obracajúca hneď sem, hneď ta, tak ide ta vietor, a na svojich okruhoch zase sa navracia vietor. Všetky rieky tečú do mora a more nie je preplnené. Na to miesto, z ktorého tečú rieky, tá sa zase navracajú, aby zase tiekli. Všetky veci sú plné trudu. Nemohol by to človek vypovedať. Oko sa nenasieti hľadenia a ucho sa nenaplní počúvaním. Čo bolo to i bude. A čo sa dialo, to sa i bude diať. Ani nie je to ničoho nového pod slnkom. Ak i je nejaká vec, o ktorej niekto povie: Pozri, toto je nové. Už to bolo dávno za vekov, ktoré boli pred nami. Nie je to pamäti predošlým pokoleniam, ani budúcim, ktoré povstanú. Nebude pamäti u tých, ktorí povstanú potom. V múdrosti skúma veci na svete. A vidí, že sú márnosť. Ja, kazateľ, som bol kráľom nad Izraelom v Jeruzaleme a priložil som svoje srdce k tomu, aby som hľadal a skúmal v múdrosti všetko, čo sa deje pod nebom. Je to trudné zamestnanie, ktoré dal Boh synom človeka, aby sa ním trápili. Videl som všetky skutky, ktoré sa dejú pod slnkom a hľa. Všetko je márnosť. A homba po vetre. To, čo je krivé, nedá sa narovnať, a nedostatok sa nedá vypočítať. Hovoril som so svojím srdcom a riekol som: Hľa, nadobudol som veľkej a vševäčšej múdrosti nad všetkých, ktorí boli predo mnou nad Jeruzalemom, a moje srdce videlo mnoho múdrosti a vedomostí, preto som priložil svoje srdce, poznať múdrosť a poznať nerozum a bláznovstvo, ale som poznal, že aj to je zhon po vetre. Lebo kde je mnoho múdrosti, tam i mnoho hnevu. A ten, kto roznožuje vedomosť, roznožuje bolesť. Druhá kapitola Zemské pôžitky, bohatstvo, sláva a rozkoše sú márnosť. Povedal som si vo svojom srdci, Nože teda choď, skúsim ťa radosťou, a vic a užívaj dobré, a hľa, i to je márnosť. Smiechu som povedal, nerozum, a radosti, čo to robíš? Rozmýšľal som vo svojom srdci, že budem povoľovať svojmu telu pri víne, spravujúc pritom svoje srdce múdrosťou, a že sa budem držať bláznoustva dovtedy, dokiaľ neuvidím, čo je dobré synom človeka, čo by mali robiť pod nebom v tom malom počte dní svojho života? Vykonal som si veľké diela. Nastaval som si domov, povysádzal som si vinice, narobil som si záhrad a sadov a nasadil som v nich stromov všelijakého ovocia. Narobil som si jazier, aby som z nich zvlažoval les rastúcich stromov. Nadovážil som si sluhov a slúžok a mal som čelať zrodenú doma i dobytka, hoviat a drobného stáda som mal mnoho, nad všetkých, ktorí boli predo mnou v Jeruzaleme. Nazhromaždil som si aj striebra a zlata a vlastníctva kráľov a krajín. Zaopatril som si spevákov a speváčky a iné rozkoše synov človeka, ženu i ženy a bol som veľký a vše väčší nad všetkých, ktorí boli predo mnou v Jeruzaleme a k tomu mi stála i moja múdrosť po ruke. A všetko, čo si len zažiadali moje oči, ničoho som im neodopral. Nezdržal som svojho srdca od nejakej radosti, lebo moje srdce sa radovalo zo všetkej mojej práce a to bol môj podiel zo všetkej mojej práce. Ale keď som sa obrátil, aby som sa podíval na všetky svoje diela, ktoré konali moje ruky a na prácu, ktorou som sa trudil, hľa všetko to bola márnosť a homba po vetre. A videl som, že niet úžitku pod slnkom. Múdry má viac ako blázon, ale oboch stíha ten istý osud. Potom som sa obrátil, aby som videl múdrosť, nerozum a bláznovstvo. Lebo čo dokáže človek, ktorý príde po kráľovi? Len to, čo už iní dávno vykonali. A videl som, že je užitočnejšia múdrosť ako bláznostvo, ako je užitočnejšie svetlo ako tma. Múdry má svoje oči vo svojej hlave a blázon chodí vo tme. Ale som poznal i to, že jeden a ten istý osud stíha ich všetkých. Preto som povedal vo svojom srdci, keďže to, čo sa prihodí bláznovi, prihodí sa aj mne, na čože som ja vtedy bol múdrejší. A povedal som vo svojom srdci, že i to je márnosť. Lebo nie je na veky pamäti ani múdremu, ani bláznovi, pretože už v budúcich dňoch sa dávno všetko zabudne. A ako zomiera múdry, rovnako ako blázon. A tak som nenávidel život, pretože sa mi protivilo všetko to, čo sa deje pod slnkom, lebo je všetko márnosť a honba po vetre. Nenávidel som všetku svoju prácu, ktorou som sa trudil pod slnkom, pretože ju zanechám človeku, ktorý bude po mne. A kto vie, či bude múdry a či blázon a bude vládnuť nad všetkou mojou prácou, ktorou som sa trudil a ktorú som konal múdry pod slnkom. Aj to je márnosť. Potom som sa obrátil, aby som dal svojmu srdcu zúfať si nad všetkou prácou, ktorou som sa trudil pod slnkom. Lebo niektorý človek robí svoju prácu múdre a umne a zo zdarom, a človeku, ktorý sa ňou netrudil, ju dáva za jeho podiel. Aj to je márnosť a veľké zlo. Lebo veď čo má človek zo všetkej svojej trudnej práce a strápenia svojho srdca, čím sa trudí pod slnkom? Lebo všetky jeho dni sú plné bolesti a jeho zamestnanie iba hnev, ani len v noci neodpočíva jeho srdce. Aj to je márnosť. Nič nie je lepšie, ako vidieť dobré zo svojej práce, ale to je dar Boží. Nie je to ničoho lepšieho pre človeka, než aby jedol a pil a dal vidieť svojej duši dobré zo svojej práce. Ale aj to som ja videl, že to pochádza z ruky Božej. Lebo ktože by skôr jedol a kto užíval krome mňa? Lebo človeku, ktorý je dobrý pred ním, dáva múdrosť, vedomosť a radosť a hriešníkovi dáva zamestnanie, aby zberal a zhromažďoval, aby to potom dal tomu, kto je dobrý pred Bohom. Aj to je márnosť a homba po vetre. Tretia kapitola Všetko má svoj čas. Zamestnanie je natrápenie. Všetko má svoj čas, a svoju hodinu, každá vec pod nebom. Je čas rodeniu sa a čas umieraniu, čas sadeniu a čas vytrhávaniu toho, čo bolo zasadené, čas zabíjaniu a čas hojeniu, čas boreniu a čas stavaniu, čas plakaniu a čas smiatiu, čas smúteniu a čas poskakovaniu, čas hádzaniu kameňov a čas zhromažďovania kameňov, čas obýmaniu a čas vzdialeniu sa od obýmania čas hľadaniu a čas trateniu, čas chráneniu a čas odhadzovaniu, čas trhaniu a čas zošívaniu, čas mlčaniu a čas hovoreniu, čas milovaniu a čas nenávideniu, čas vojne a čas pokoju. Aký úžitok má ten, kto voľa čo robí, z toho, čím sa trudí? Videl som zamestnanie, ktoré dal Boh synom človeka, aby sa ním trápili. Boh učinil všetko krásne. Čo dobré je od Neho. Učinil všetko krásne v svoj čas i väčšnosť dal do ich srdca, iba že človek nevystihne diela, ktoré koná Boh, a to tak od počiatku až po koniec. Viem, že nemajú ničoho lepšieho, než aby sa každý radoval a robil dobré vo svojom živote. Ale aj to, keď ktorýkoľvek človek jedol a pil a videl dobré z ktorejkoľvek svojej práce, je dar Boží. Viem, že všetko, čokoľvek činí Boh, bude trvať na veky. Nedá sa nič k tomu pridať, ani sa nedá nič od toho odňať. A Boh to tak učinil preto, aby sa báli pred ním. To, čo je, bolo už dávno, a to, čo bude, tiež už bolo dávno. A Boh vyhľadáva to, čo bolo zahnané. Ľudský a Boží súd. Človek na oko podobnýho vedu. A ďalej som videl pod slnkom. Miesto súdu a tam bezbožnosť. A miesto spravodlivosti a tam tiež bezbožnosť. Povedal som vo svojom srdci. Boh bude súdiť i spravodlivého, i bezbožného, lebo každá vec má svoj čas a tam sa príde na každý skutok. Povedal som vo svojom srdci: Deje sa to pre synov človeka, aby ich Boh súdil a aby videli, že sú si podobní hovedám. Lebo to, čo prichádza na synov človeka, prichádza im na hovedá, jedno a to isté prichádza na nich. Ako zomiera toto, tak zomiera i tamto. A všetko to má jedného a toho istého ducha. Ani nemá človek nič viacej ako hovedo, lebo je všetko márnosť. Všetko ide na jedno a na to isté miesto. Všetko povstalo z prachu a všetko sa navráti do prachu. Kto to vie, či duch synov človeka vystupuje hore, alebo či duch hoviat zostupuje dolu do zeme? A tak som videl, že nie je ničoho lepšieho na to, než aby sa človek radoval vo svojich dielach, lebo to je jeho podiel. Lebo kto ho dovedie späť, aby videl to, čo bude po ňom? Štvrtá kapitola Útisky Blahoslavenie mŕtvych, práca, revnivosť a márnosť potom som sa obrátil a videl som všetky tie útisky, ktoré sa dejú pod slnkom. A hľa, slzy utiskovaných a nemali toho, kto by potešil, ani moci vyprostiť sa z ruky tých, ktorí ich utiskovali, ani teda nemali toho, kto by potešil. Preto som zašťastnejších vychvaľoval mŕtvych, ktorí už dávno pomreli ako živých, ktorí žijú podnes, a že lepšie nad oboch je tomu, kto ešte vôbec nebol, kto nevidel zlého skutku, ktorý sa deje pod slnkom. A videl som všetku tú námahu a každú tú obratnosť práci, že je to revnivosť jedného na druhého. Aj to je márnosť a honba po vetre. Blázon zakladá svoje ruky a je svoje meso lepšia vraj plná hrst pokoja, ako plné priehrštia námahy a homby po vetre. Nenásytnosť v bohatstve, dvom lepšie. A zase som sa obrátil a videl som inú márnosť pod slncom. Niekto je sám, a není druhého, nemá ani syna, ani brata. A predsa nie je konca všetkej jeho namáhavej práci, ani sa jeho oči nenasietia bohatstva, ani si nepovie, pre koho sa ja trudím a pracujem a unímam svojej duši dobrého. Aj to je márnosť a zlé zamestnanie. Lepšie dvom ako jednému, pretože majú dobrú mzdu za svoju prácu. Lebo ak padnú, jeden pozdvihne svojho druha. Ale beda jednému, ktorý padne. Není druhého, aby ho pozdvihol. Tiež, ak ležia dvaja spolu, zahrejú sa. Ale jeden, akože sa zahreje? A keby sa niekto chcel zmocniť toho jedného, oni dvaja sa postavia proti nemu a motús, spletený vo troje, nepretrhne sa tak rýchle. Chudobné dieťa múdre Lepšie je chudobné dieťa a múdre ako starý kráľ a blázon, ktorý sa už nevie ani dať poučiť. Lebo vyšlo z domu väzňou, aby kráľovalo, keď sa aj v jeho kráľovstve narodilo chudobné. Videl som všetkých živých, ktorí chodia pod slnkom, s tým druhým dieťaťom, ktoré sa postavilo na jeho miesto. Nebolo konca všetkému ľudu, všetkým, ktorým bol na čele ale už potomkovia sa mu neradovali. Istotne je i to márnosť a zhon po vetre. 5. kapitola Pred Bohom chodiť opatrne, sľub splniť. Strež svoju nohu, keď ideš do domu Božieho a pristúp, aby si počul, lebo to je lepšie, ako keď blázni dávajú bytnú obeď, pretože nevedia o tom, keď robia zlé nenáhli svojimi ústami a tvoje srdce nech sa neponáhľa vyniesť slovo pred Bohom, pretože Boh je na nebesiach a ty si na zemi, preto nech je tvojich slov málo. Lebo ako ide spánok s mnohým zamestnaním, tak i hlas blázna s mnohými slovami. Keby si slúbil Bohu sľub, neodkladaj ho splniť, lebo není záľuby v bláznoch. To, čo slúbiš, splne. Je lepšie, aby si nesľúboval, než aby si slúbil a nesplnil. Nedaj svojich úzd, aby spôsobili to, že by hrešilo tvoje telo. Ani nepovedz pred Danielom, že je to omyl. Prečo sa má Boh hanevať na tvoj hlas a skaziť dielo tvojich rúk? Lebo kde je mnoho snov, tam i márnosti. I kde mnoho slov. Boj sa istotne Boha. O útisku, o peniazoch, o pracovitosti. Keby si videl utiskovanie chudobného a olupovanie súdu a spravodlivosti v krajine, nediv sa tej veci, lebo však vysoký z hora pozoruje vysokého a vysoký nad nimi. A úžitok zeme je vo všetkom, i samému kráľovi slúži pole. Ten, kto miluje peniaze, nenasíti sa peňazí, a ten, kto miluje bohatstvo, nenasíti sa dôchodku. Aj to je márnosť. Keď sa množí majetok, množia sa i tí, ktorí ho jedia. A aký iný úžitok má jeho pán, krome, že sa nám dívajú jeho oči? Sladký je sen pracujúceho, už či je málo a či mnoho, ale sítosť bohatého nedopustí mu spať. Človek nevezme ničoho zo sebou. Je šeredné zlo, ktoré som videl pod slnkom, bohatstvo zachované jeho majiteľovi na jeho zlé. Také bohatstvo zhynie pre zlú správu a ak splodil syna, nie je to ničoho v jeho ruke. Ako vyšiel zo života svojej matky, zase tak odchádza nahý, ako prišiel. Ani nevezme ničoho za svoju prácu, čo by odniesol vo svojej ruke. Aj to je šeredné zlo, že celkom tak, ako prišiel, aj odíde. A teda aký má úžitok z toho, že pracoval do vetra? A ešte k tomu dol po všetky svoje dni v otme, pričom zažil mnoho nevole i nemoci i hnevu jediné dobro, užiť primiernosti a radovať sa z práce. Hľa, čo som ja videl. Čo je dobré a čo pekné, je to, aby jedol človek a pil a videl dobré vo všetkej svojej práci, ktorou sa trudí pod slnkom, ten skromný počet dní svojho života, ktorému dal Boh, lebo to je jeho podiel. Ako aj keď dal Boh, ktorémukoľvek človeku bohatstvo a poklady a učinil ho pánom, aby jedol z toho a bral svoj podiel a radoval sa vo svojej práci, je to dar Boží. Lebo nebude toho mnoho, čo bude pamätať na dni svojho života, pretože Boh odpovedá radosťou jeho srdca. Šiesta kapitola Všetká práca človeka je len pre jeho ústa. Je ešte aj iné zlo, ktoré som videl pod slnkom a často prichodí na ľudí. Človek, ktorému dal Boh bohatstvo, poklady a slávu a nemá čo do svojej duše nejakého nedostatku, ničoho z toho, čo si žiada. Ale Boh ho neučinil pánom, aby jedol z toho, lež cudzí človek to poje. Je to márnosť a zlý neduch. Keby niekto splodil hoci sto synov a žil by mnoho rokov, a keby teda bolo mnoho dní jeho rokov, a keby sa jeho duša nenasietila dobrého, ba nemal by ani pohrebu, hovorím, že lepšie je mŕtvemu nedochôdčaťu ako jemu. Lebo v márnosti prišlo a v tme odišlo a jeho meno je pokryté tmou. Ani len slnka nevidelo a nezvedelo o ničom. Toto má lepší odpočinok, ako tamten. A keby aj žil dvakrát tisíc rokov a dobrého keby nevidel, či nejde i tak všetko na jedno a na to isté miesto? Všetka práca človeka je pre jeho ústa a jednako sa duša nenasíti. Lebo čo má viacej múdry ako blázon? Čo chudobný, ktorý vie, ako chodiť pred živými? Lepšie je vidieť očami, než chodiť neuspokojený v duši. Aj to je márnosť a honba po vetre. Čím kto je, bol už dávno pomenovaný svojím menom a je známe, že je to človek a nemôže sa pravotiť s tým, kto je mocnejší od neho. Lebo je mnoho vecí, ktoré roznožujú márnosť. Čo má teda viacej človek? Lebo kto vie, čo by bolo dobré človeku v jeho živote? v tom skromnom počte dní života jeho márnosti, aby ich strávil ako tieň. Lebo kto oznámi človeku, čo bude po ňom pod slnkom? 7. kapitola Čo je lepšie? Nenáhliť sa do hnevu a nereptať. Dobré meno je lepšie ako výborná masť a deň smrti človeka ako deň jeho narodenia. Lepšie je ísť do domu smútku ako ísť do domu hodovania a pitia, pretože tamto je koniec každého človeka a živý si to berie k svojmu srdcu. Lepšia je žalosť ako smiech, lebo smútkom tváry polepšuje sa srdce. Srdce múdrych je v dome smútku a srdce bláznov v dome radosti. Lepšie je počúvať karhanie múdreho, než aby niekto počúval pieseň bláznov lebo ako prasko trnia pod hrncom, tak i smiech blázna. A to je tiež márnosť. Lebo útis grobí múdreho bláznom a dar hubí srdce i rozum. Lepší koniec nejakej veci ako jej počiatok, lepší trpezlivý ako vysokomyselný. Nenáhli vo svojom duchu do hnevu, lebo hnevu odpočíva v lone bláznov. Nepovec! Ako je to, že predošlé dni boli lepšie ako sú tieto? Lebo by si sa nepýtal na to z múdrosti. Pravá múdrosť nie je príliš spravodlivý. Nedbať na všetky reči. Dobrá je múdrosť s dedičstvom a ešte viacej tým, ktorí vidia slnko. Lebo byť v tóni múdrosti je to isté, čo byť v tóni striebra. A je úžitok z vedomosti. Múdrosť dáva život tým, ktorí ju majú. Víc dielo Božie, lebo kto môže narovnať to, čo on skrivil? V dobrý deň buď teda šťastný v dobrom. A v zlý deň hľaď, Boh učinil i tento popri tamtom na to, aby nenašiel človek po ňom ničoho. Všetko to som videl v odňoch svojej márnosti. Stáva sa, že spravodlivý hynie vo svojej spravodlivosti, ako sa tiež stáva, že bezbožný dlho žije vo svojej zlobe. Nebuď príliš spravodlivým, ani sa nerob nadmier múdrym. Prečo by si mal seba priviesť na skazu? Nebuď príliš bezbožným, ani nebuď bláznom. Prečo by si mal zomrieť pred svojim časom? Je dobré, aby si sa držal tohoto, ale ani od tamtoho nespustí svojej ruky, lebo ten, kto sa bojí Boha, ujde všetkému tomu. Múdrosť pomôže múdremu viac ako desať vladárov, ktorí sú v meste. Lebo niec spravodlivého človeka na zemi, ktorý by robil dobré a nehrešil. Preto tiež neprikladaj svojho srdca ku všetkým slovám, ktoré hovoria, aby si nepočul svojho sluhu, že ti zlorečí lebo tvoje srdce vie, že si aj ty mnohoraz zlorečil iným. Osídlo zlej ženy. Len jeden z tisíca múdry. Všetko to som skúsil v múdrosti a povedal som, budem múdry, ale ona zostala ďaleko odo mňa. Ďaleko je, čo bolo, hlboko, veľmi hlboko. Kto to vynájde? Obrátil som sa a ustavil svoje srdce, aby som poznával a skúmal a hľadal múdrosť a zmysel a aby som poznal, že je bezbožnosť bláznoustvom a nerozum voči Bohu šialenstvom. A našiel som vec horkejšiu ako smrť. Ženu, ktorá je samá sieť a samá smečka jej srdce, putami jej ruky. Ten, kto je dobrým pretvárou Božou, jej unikne, ale ten, kto hreší, býva lapený od nej. Pozri, toto som našiel, hovorí kazateľ, jedno k druhému ukladajúc, aby som našiel zmysel, čo ešte vždy hľadá moja duša, avšak som nenašiel. Jedného muža som našiel z tisíca, ale ženy som medzi všetkými tými nenašiel. Iba toto pozri som našiel, že totiž Boh učinil človeka priamého, statočného, ale oni hľadajú mnohé výmysly nepravé. 8. kapitola. Múdrosť osvecuje. Byť poddaný vrchnosti. Bezvládnosť človeka. Kto je ako múdry? A kto zná výklad veci? Múdrosť človeka osvecuje jeho tvár a tvrdosť jeho tváry sa mení. Ja ti radím, ostríhaj slovo kráľovo, a to pre prísahu Božiu. Neponáhľaj sa odísť spred jeho tváry, ani nestoj v zlej veci, lebo učiní všetko, čo chce. Pretože slovo kráľovo má moc, a k tomu povie, čo robíš. Ten, kto ostríha prikázanie, nepozná ničoho zlého. A srdce múdreho pozná čas a súd, lebo každá vec má svoj čas a súd, pretože zlo človeka je mnohé na ňom. Lebo nevie toho, čo bude, lebo ako bude, k tomu to oznámi. Niet človeka, ktorý by vládol nad duchom, aby zadržal ducha, ani niet vlády nad odňom smrti, ani niet prepustenia z toho boja, ako ani nezachráni bezbožnosť toho, kto ju pácha. To všetko som videl priložiať svoje srdce ku každému dielu, ktoré sa deje pod slnkom. A videl som i to, že niekedy vládne človek nad človekom na svoje zlé. Kryjúdy na svete Hlavné je báť sa Boha. A tak som videl bezbožných pochovaných a došli pokoja ale zo svetého miesta odišli a boli zabudnutí v meste tí, ktorí robili spravodlivo. Aj to je márnosť. Pretože sa i hneď nevykonáva súdny výrok za zlý skutok, preto je plné srdce synov človeka v nich robiť zlé. Hoci sa niekedy hriešníkovi, ktorý vykoná i stokrát zlé, odkladá, viem i to celé iste, že bude dobre tým, ktorí sa boja Boha, ktorí sa boja Jeho tvári. Ale nebude dobre bezbožnému, ani nepredloží svojich dní, ktoré sa pominú ako tieň, pretože sa nebojí tvári Božej. Je márnosť, ktorá sa deje na zemi, že sú spravodliví, ktorých stíha zlé, ako keby robili skutky bezbožných, a sú bezbožní, ktorých stíha dobré, ako keby robili skutky spravodlivých. Povedal som, že aj to je márnosť. Preto som vychvaľoval radosť, pretože človek nemá ničoho dobrého pod slncom, krome jesť a piť a radovať sa, a to, aby ho sprevádzalo v jeho trudnej práci vo dňoch jeho života, ktoré mu dal Boh pod slnkom. Nevystihnutelnosť ciest Božích a keď som priložil svoje srdce, aby som poznal múdrosť a videl zamestnanie, ktoré sa vykonáva na zemi, lebo ani vodne, ani v noci nevidí človek spánku na svojich očiach, videl som všetko dielo Boha, že človek nemôže vystihnúť dielo, ktoré sa deje pod slnkom. Keby sa i akokoľvek namáhal človek vyhľadať, nenájde, ba ani keby povedal múdry, že pozná, nebude môcť nájsť. 9. kapitola Jednaký osud dobrých i zlých, lepšie živému. Lebo to všetko som priložil k svojmu srdcu, a to, aby som vysvetlil všetko to, že spravodliví a múdri, ako aj ich skutky, sú v ruke Božej, i láska, i nenávisť. Človek nevie o ničom, čo je pred ktorým. Všetko deje sa jednako všetkým. Jedna a tá istá príhoda sa prihodí spravodlivému a bezbožnému, dobrému a čistému i nečistému, tomu, kto obetuje i tomu, kto neobetuje, ako dobrému, tak i hrešiacemu, tomu, kto prísahá, ako i tomu, kto sa bojí prísahy. To je zlo, a je pri všetkom, čo sa deje pod slnkom. Lebo jedna a tá istá príhoda prihodí sa všetkým, a k tomu aj srdce synov človeka je plné zlého, až jalenstvo je v ich srdci, kým len žijú, a potom k mrtvým. Lebo kde? Kto je z toho vyňatý? No u všetkých živých je ešte vždy nádej, lebo je lepšie živému psovi ako mrtvému levovi. Lebo živí vedia, že zomrú, ale mŕtvi nevedia ničoho, ani nemajú viacej nejakej odplaty, lebo sa zabudla ich pamiatka. Aj ich láska, aj ich nenávisť, aj ich revnivosť už dávno zahynula, a nemajú viacej nejakého podielu na veky v ničom tom, čo sa deje pod slnkom. Káže rozumne užívať život. Choď teda. Jedz svoj chlieb v radosti a pí svoje víno veselým srdcom, lebo už dávno si Boh obľúbil tvoje skutky. Tvoje rúcho nech je každého času biele a oleja na tvojej hlave nech nie je nedostatok. Užívaj život so svojou ženou, ktorú miluješ, po všetky dni života svojej márnosti, ktoré ti dal Boh pod slnkom. Po všetky dni svojej márnosti, lebo to je tvoj podiel v živote, a v tvojej práci, ktorou sa trudíš pod slnkom. Všetko, čo nájde tvoja ruka robiť v tvojej sile, rob, lebo není diela ani výmyslu, ani vedomosti, ani múdrosti v ríši mŕtvych, kam ideš. Nezáleží beh na rýchlych. A zase obrátiac sa videl som pod slnkom, že nie je beh vecou rýchlych ani boj udatných, ako ani živnosť múdrych, ani bohatstvo rozumných, ani priazeň umných, ale čas a náhoda prihodí sa všetkým. Lebo človek ani nezná svojho času ako ryby, ktoré sa chytajú do zubnej siete, a ako vtáci chytaní do osídla, tak podobne bývajú lapení synovia človeka na zlý čas, keď náhle pripadá na nich. Múdrosť viac ako sila aj túto múdrosť som videl pod slnkom a bola veľká u mňa. Bolo malé mesto a mužov v ňom málo a prišiel proti nemu veľký kráľ a obľahol ho dookola a vystaval proti nemu veľké bašty. Ale našiel v ňom chudobného muža a múdreho a ten vyslobodil mesto svojou múdrosťou, hoci nikto nepamätal na toho chudobného muža. Preto som povedal – Lepšia je múdrosť ako sila. Ale múdrosť chudobného je opovrhnutá a jeho slová sa nečujú. Slová múdrych počuté v pokoji sú viac ako krik toho, kto panuje medzi bláznami. Múdrosť je lepšia ako vojenné nástroje, ale jeden hriešnik zahubí mnoho dobrého. Desiata kapitola Rôzne múdre poučenia ako mŕtva mucha nasmradí a nakvasí masť apotekára, tak i vzácného človeka pre múdrosť a slávu potupí máličko bláznoustva. Srdce múdreho je po jeho pravici, ale srdce blázna po jeho ľavici. Ešte i na ceste, keď ide blázon, trpí jeho srdce nedostatkom a hovorí všetkým, že je blázon. Ak povstane proti tebe duch panovníka, Neopusti svojho miesta, lebo krotká pokojnosť činí prietrž veľkým hriechom. Je aj iné zlo, ktoré som videl pod slnkom, ako je poblúde niektoré vychádza z predvladára. Bláznostvo býva dané na veľké výšiny a bohatí se dávajú v nízkosti. Videl som sluhov na koňoch a kniežatá, ktoré chodili ako sluhovia po zemi. Ten, kto kope jamu, padne do nej a toho, kto borí plot, poštípe had. Kto odvaluje kamene, ublíži si nimi a ten, kto štiepe drevo, je ním ohrozený. Ak je železo tupé a niekto nenabrúsi jeho ostria, človek musí napnúť sily. Avšak lepšie to spraví múdrosť. Ak poštípe had, keď ešte nebolo zakliatia, nemá úžitku zaklínač. Slová úst múdreho sú ľúbezné, ale rty blázna pohltia jeho samého. Počiatkom slov jeho úst je bláznovstvo a koncom jeho úst zlé šialenstvo. A blázon množí slová, kým človek nevie, čo bude. A to, čo bude po ňom, k tomu oznámi. Práca bláznou ho unavuje. Blázna, ktorý nevie ani len odísť do mesta. Beda tebe zem, ktorej kráľom je dieťa a ktorej kniežatá hodujú za rána. Blahoslavená si zem, ktorej kráľom je syn rodu šľachetných a ktorej kniežatá jedia na čas pre posilnenie a nie pre opilstvo. Prelenivosť klesá krov a pre opustenie rúk tečie do domu. Preveselý smiech stroja hostinu a víno obveseluje život a peniaze dopomáhajú k tomu všetkému. Ani vo svojej mysli nezloreč kráľovi, ako ani vo svojej ložnici nezloreč bohatému, lebo nebeský vták odnesie hlas a okrídlenec oznámi vec. 11. kapitola Štedrosť, opatrnosť, pilnosť pamätať, že je všetko márnosť. Púšťaj svoj chlieb po vode, lebo po mnohých dňoch ho nájdeš. Daj čiastku siedmým, ba i ôsmym, lebo nevieš, čo aké zlo bude na zemi. Keď sa naplnia oblaky, vylievajú dážd na zem, a keď padne strom na juh, alebo keď na sever, na mieste, na ktoré padne strom, tam je. Ten, kto pozoruje na vietor, nebude siať, a to hľadí na oblaky, nebude žať. Ako nevieš, čo ktorá je cesta vetra, ako rastú kosti v živote tehotnej, tak ani neznáš diela Boha, ktorý činí všetko. Zará na sej svoje semeno a večer nedaj odpočinutia svojej ruke, lebo nevieš, ktoré sa lepšie hodí, toto a či tamto, alebo či je oboje jednako dobré. Sladké je svetlo, a dobré očiam vidieť slnko. Lebo keby aj mnoho rokov žil človek, nech sa raduje v nich vo všetkých a nech pamätá na dni temnosti, lebo ich bude mnoho. Všetko, čo prišlo, je márnosť. Výstraha pred ľahkomyselnosťou v mladosti Raduj sa teda mládenče vo svojej detskej mladi. A nech ťa obveseluje tvoje srdce v odňoch tvojej mladosti a choď po cestách svojho srdca a podľa videnia svojich očí. Ale vec, že ťa Boh preto pre všetko privedie na súd. Preto odstráň hnev od svojho srdca a odvráť zlé od svojho tela, lebo detstvo a raná mladosť je márnosť. 12. kapitola Pamätať na svojho stvoriteľa, kým nehynie a nezhynie život. A pamätaj na svojho stvoriteľa vo dňoch svojej mladosti, kým neprídu dni zlého a nepriblížia sa roky, o ktorých povieš, nemám v nich záľubu. Kým sa nezatmie slnko i svetlo, i mesiac, i hviezdy, a kým sa nenavrátia husté oblaky po daždi, toho dňa, keď sa budú triasť strážcovia domu, a nakrivia sa silní mužovia a prestanú pracovať melúce, pretože ich bude málo, a zatmia sa tie, ktoré vyzerajú z okien, a zavrú sa dvere do ulice pri slabom zvuku mlyna, a človek povstane na hlas vtáka a mlčiac budú sa krčiť všetky céry veselého spevu. Aj vysokého miesta sa budú báť a budú vidieť strachy na ceste kvitnúť bude mandľový strom a ťažko sa povlečie kobylka a poruší sa žiadosť, lebo človek ide do domu svojej väčnosti a po ulici budú vôkol chodiť oplakávajúci. Kým sa neroztrhne strieborný povraz a nerozrazí sa zlatá čaša, a nerozbije sa vedro nad prameňom a nerozláme sa kolo a padne do jamy. A tak sa navráti prach do zeme, ako bol – a duch sa navráti k Bohu, ktorý ho dal. Márnosť márnosti, riekol kazateľ, a všetko márnosť. Múdrosti hlavný cieľ, báť sa Boha a ostríhať jeho prikázania. A nad to, čo bol kazateľ múdry, ešte vyučoval i ľud vedomosti a vyzvedal a spitoval, zložil množstvo prísloví. Kazateľ hľadal, aby našiel vzácne slová a napísané veci pravé slová pravdy. Slová múdrych sú ako pobádajúce ostne a ako hlboko zabité klince výroky zromaždení múdrych vydané od jedného pastiera. A nad to viac, môj synu, daj sa poučiť. Robení o kníh nie je to nejakého konca, a mnoho čítať je zomdlením tela. Súma všetkého toho, čo si počul, boj sa Boha a ostríha jeho prikázania, lebo to je povinnosťou každého človeka. Pretože Boh privedie každý skutok na súd, i každú vec skrytú, už či je dobrá, či zlá.